Dobrý deň, vážení televízni diváci, vitajte pri sledovaní úradných hodín. Sme tu opäť, aby sme kládli odpovede na vaše otázky. Dnes sa budeme venovať problematike sociálnych služieb. Našim dnešným hosťom je pán Miroslav Mlynár. Dobrý deň. Vitajte. Riaditeľ opatrovateľskej služby Seniorka. Pán riaditeľ, poďme sa pozrieť na poskytovanie opatrovateľských služieb v domácom prostredí klienta. Čo hovorí, alebo aké sú zákonné podmienky pre poskytovanie opatrovateľskej služby? Opatrovateľská služba je riešená v zákone 448/2008. Je to zákon o sociálnych službách a stanovené je tam, že na to, aby mohla byť poskytnutá opatrovateľská služba klientovi v domácom prostredí, musí požiadať klient obec alebo mesto tam, kde býva, o vydanie rozhodnutia. Príde na obecný úrad, požiada o, že chce mať zabezpečenú opatrovateľskú službu, dostane príslušné tlačiva, vyplní, odovzdá úradu. Úrad vykoná šetrenie a na základe toho šetrenia vydá rozhodnutie o odkázanosti na sociálnu službu. V stupni 2 až 6 podľa toho, v akom stave je ten klient, ktorému sa má poskytnúť tá opatrovateľská služba. Na základe tohto rozhodnutia klient požiada obec alebo mesto, aby mu tú službu poskytli, alebo požiada obec alebo mesto, aby mu zabezpečili poskytovanie opatrovateľskej služby u subjektu, ktorý má na to oprávnenie. Obec na základe toho poskytne službu, alebo požiada ten príslušný subjekt o to, aby vykonal službu pre daného klienta. Rozumiem. Zohráva tam rolu skutočnosť, že tam má trvalý pobyt v tej obci alebo v tom meste? Áno. Občan žiada o poskytnutie opatrovateľskej služby, o vydanie rozhodnutia na opatrovateľskú službu v tom meste, kde má trvalé bydlisko. Keď má vydané rozhodnutie a sa najmä tomu presťahuje, alebo ide k rodine, do inej obce, požiada tam a tá obec zabezpečí v súčinnosti s obcov, kde má občan trvalé bydlisko. Lebo niekto to musí dofinancovať, tú sociálnu službu. Rozumiem. Aké sú povinnosti obce pri financovaní opatrovateľskej služby? Obec zo zákona musí poskytnúť alebo zabezpečiť opatrovateľskú službu podľa výberu poskytovateľa, ktorého si vyberie ten daný klient. V prípade, že obec poskytuje tú službu, to znamená, že zabezpečí mu opatrovateľskú službu vlastnými opatrovateľkami. V prípade, že si klient vyberie za poskytovateľa niekoho iného, napríklad neverejného poskytovateľa, obec poskytne príspevok na sociálnu službu a na prevádzku v takej výške, aké má sama náklady na zabezpečenie tejto služby. Rozumiem, ale môže nastať situácia, že ten neverejný poskytovateľ má náklady alebo má vyššie očakávania v zmysle tej platby. Tak potom, ako je to vlastne so spolufinancovaním tej opatrovateľskej služby tým príjmateľom? Jasné. Obec poskytne príspevok v takej výške, ako má vlastné náklady. Áno. V prípade, že neposkytuje tú službu, tak spočíta, že aké by mala náklady, keby tú službu poskytovala. A v takej výške poskytne príspevok tomu, kto tú službu reálne vykoná. Áno, a keď očakáva vyšší štandard? Áno, keď ten poskytovateľ, ktorý reálne vykoná tú službu, má vyššie náklady, ako mala obec, ten rozdiel doplatí klient. To znamená, že klient uzatvorí zmluvu s tým poskytovateľom, je stanovený ceník a podľa toho ceníka mu vyfakturuje, alebo akým spôsobom to majú dohodnuté, sumu, ktorú musí zaplatiť za jednu hodinu poskytnutej opatrovateľskej služby. Prepáčte, dopovedzte, prosím. Občan vie zistiť dopredu, aké sú tie náklady, pretože obci vyplýva povinnosť do konca februára v príslušnom kalendárnom roku zverejniť výšku tej sumy, sumy nákladov za danú sociálnu službu. To znamená podľa služby. Takže akým spôsobom sa to zverejňuje, táto suma? Obec to zverejňuje má to byť zverejnené na internete alebo na verejne dostupnom mieste
a vo VZN-ku. Rozumiem. Ako je to aké spôsoby sú poskytovania opatrovateľskej služby? My poskytujeme opatrovateľskú službu klientovi v jeho rodinnom prostredí. To znamená, že opatrovateľka dostane úlohu, aby zabezpečila alebo aby vykonala opatrovateľskú službu u toho klienta. Príde domov a poskytne mu tú službu podľa toho, aký má nárok na tú službu, to je vydané v tom rozhodnutí podľa stupňa odkázanosti, a aký rozsah a akú službu si ten klient želá. Rozumiem. Pozerali sme sa na to z pohľadu klienta. Poďme sa teraz pozrieť na tie ošetrovateľky alebo na kategóriu tých osôb, ktoré tú službu poskytujú. Aké sú požiadavky alebo aké sú očakávania na ich kvalifikačnú pripravenosť na výkon tej služby? Opatrovateľka musí spĺňať podmienky, ktoré sú stanovené v zákone 448/2008, a tam je stanovené, že opatrovateľka musí mať buď stredné odborné vzdelanie v odbore ošetrovateľstvo, to znamená, kedysi to boli zdravotná sestra, alebo zdravotný asistent, alebo minimálne opatrovateľský kurz v trvaní 220 hodín a viac. To znamená, že nemôže to byť kdokoľvek, že aha, opatrovala som svoju starú mamu a teraz sa chcem zamestnať ako opatrovateľka. To, že opatrovala v rodine, to je pekné, že má skúsenosť, áno, ale musí spĺňať minimálne to vzdelanie, že bude mať opatrovateľský kurz. Ten opatrovateľský kurz je verejne dostupný, s tým problémy nie sú, len musí ho vykonávať inštitúcia vzdelávacia, ktorá je akreditovaná na Ministerstve práce, sociálnych vecí a rodiny. Aby bolo zabezpečené, že to vzdelanie bude v podstate pre všetkých približne rovnaké, že spĺňa určité kritériá a dosiahne sa určitá kvalita tej služby. Je podľa vášho názoru ako riaditeľa opatrovateľskej služby ten systém prípravy ošetrovateľiek dostatočne kvalitný? Je úroveň tých pracovníčok, ktoré poskytujú tie sociálne služby, dobrý? Ľudia sme rôzni. To znamená, že závisí na tom človeku alebo na tej opatrovateľke, ako je motivovaná, aká chce. Ale tak, ako sa vyvíja sa spoločnosť, kedysi boli nižšie nároky. Bolo stanovené, že kurz musí byť 180 hodinový, potom sa predĺžil, teraz je stanovené, že 220 hodinový. Sú úvahy také, že by sa mal predĺžiť ten kurz, tak aby sa dosiahla vyššia kvalita prípravy tých opatrovateľiek, aby boli vlastne zdatnejšie. Takže momentálne sú nastavené kritériá, takže s tým kurzom, ktorý má, vie poskytnúť základné úkony, ktoré vyplývajú zo zákona na poskytovanie opatrovateľskej služby. Máme opatrovateľky, ktoré absolvovali kurzy, ktoré sú aj dlhšie, a určite to nie je na škodu. Takže z môjho pohľadu by som sa prikláňal k tomu, keby sa zvýšil rozsah tých hodín a aby bola aj kvalitnejšia tá praktická príprava. Ale lebo nie všetky opatrovateľky, alebo všetky kurzy objektívne sú tak, že tá príprava je fakt akože plnohodnotná. Áno. Takže dôraz na kvalitu. Áno, áno. A otázka z druhej strany je, že či je dostatočne veľký záujem o tieto kurzy alebo o prácu týchto sociálnych opatrovateľiek. Myslím si, že taká najväčšia vlna už je za nami. Lebo najväčšia vlna a dopyt po tých kurzoch bol vtedy, keď začali naše opatrovateľky alebo naše ženy odchádzať do zahraničia, do Rakúska, do Nemecka. Vtedy bol veľký nápor na tie kurzy. Keďže väčšina ľudí, ktorí chceli, už prešli tými kurzami, to znamená, že teraz je nižší záujem o tie kurzy ako také. Lebo časť opatrovateľiek robí v zahraničí, vracajú sa domov, tie prvotné zdroje boli v podstate vyčerpané. Hej? Takže už nie je taký dopyt po samotnom kurze, ako bol kedysi. Áno. Sám ste pomenovali skutočnosť, ktorá nie je žiadnym tajomstvom, že mnohé ženy zo Slovenska pracujú napríklad v Rakúsku alebo v Nemecku v týchto službách. Nehrozí nám, že kvôli nedostatku tejto kvalifikovanej pracovnej síly budú u nás túto prácu robiť napríklad Ukrajinky?
My sami riešime problém aj v Banskej Bystrici, aj v okolí, že nevieme zohnať opatrovateľky. To znamená, že momentálne je dopyt od klientov, a to dopyt z dvoch dôvodov, že jednak stárne populácia, je viacej tých seniorov, ktorí potrebujú službu. Samozrejme. A druhá vec je taká, že rastie aj informovanosť rodín a ľudí, že takáto služba je možná a že ju chcú využívať aj oni. Hej. Takže dopyt je, ale tým, že jednak veľa opatrovateľiek pracuje v zahraničí, to je jedna vec, ale nie je rozhodujúca. Rozhodujúca vec je asi v tom, že táto práca je nízko ohodnotená. To znamená, že našim ženám sa neoplatí pracovať doma, pretože v Rakúsku si zarobia viacej a preto nevieme obsadiť všetky miesta, ktoré máme, kde sú požiadavky na tieto miesta. A keby sem prišli Ukrajinky, neviem ešte, kto by sem mohol prísť pracovať k nám momentálne, my by sme ich radi zamestnali. Lebo poskytli by službu našim ľuďom, ktorí ju potrebujú. Ano. Tým, že nevieme zabezpečiť opatrovateľky, nevieme poskytnúť tým ľuďom ani vlastne tú službu. Takže z môjho pohľadu, mne to je v podstate jedno, že či to bude Ukrajinka, alebo to bude žena, musí sa dorozumieť. Mňa zaujíma to, aby poskytla kvalitnú službu. Keby sme vedeli lepšie ohodnotiť naše opatrovateľky, určite by sa vrátili zo zahraničia a pracovali by doma. Môžem povedať, že napríklad minulý rok sme mali 800 nevybavených žiadostí. A mne zaváňa to tak trošku tým, že v niektorých rodinách je tendencia preniesť starostlivosť o seniora v rodine na plecia niekoho iného. Kedysi bývalo samozrejme, že rodiny boli veľké, mali veľký počet detí, vnúčenec, bratrancov, strýkov. A keď sa udialo čokoľvek v rodine, napríklad muž zahynul pri práci v hore, tak celá rodina sa snažila tej vdove pomôcť, zabezpečiť jej potravu, oblečenie, peniaze, čokoľvek. Mám taký pocit, že v súčasnej dobe sa táto schopnosť rodiny starať sa sama o sebe, kam si vytráca. No ale podľa môjho názoru momentálny model rodiny je iný, ako bol pár desiatimi rokmi. Máte pravdu, to zrejme súvisí s tým. Kľudne sa môžete starať o svoju rodinu, keď na to budete mať podmienky. Keby ste nemuseli chodiť do práce a zabezpečovať peniaze pre seba, hej, a svoju rodinu, nemuseli by ste chodiť do práce, starali by ste sa o svoju mamu alebo svojho príbuzného, hej, kdokoľvek z nás. Ale tým, že sme radi, že práca je, že musíme chodiť do práce, tak normálne funguje služba. Hej. Neodvrhli sme tých svojich príbuzných, len im zabezpečíme kvalifikovanú pomoc a opateru na tú dobu, keď my vykonávame inú činnosť. Lebo ja keď nebudem chodiť do roboty, budem sa starať o mamu, za chvíľu nebudem mať z čoho žiť. Aký budem mať potom dôchodok, hej, keď som si vlastne na to nezarobil. Aj. Takže funguje to normálne, systém ako funguje vo svete, našťastie už aj u nás, akože, aj keď nie je dokonale, že áno, ja si vykonávam svoju prácu, lebo to ma živí, alebo aj baví, to je ešte ten lepší prípad. A na tú dobu, keď sa nemôžem starať ja, tak sa mi niekto profesionálne postará o môjho príbuzného. A ja vtedy kľudne môžem pracovať na tom, na čom, čo ma vlastne živí. Áno, ale vlastne sú to spojené nádoby, že to súvisí. A čím tá ekonomika, lebo my budeme na tom lepšie, že budeme viacej zarábať, tým si môžeme vlastne kúpiť viacej služieb. Aj služieb sociálnych, okay? Aby tá pomoc bola profesionálna. Rozumiem. Poďme sa pozrieť na prácu opatrovateľky u klienta. Aká je vlastne pracovná náplň? Vravili ste, že sa stanovujú nejaké stupne sociálnej odkázanosti, takže zrejme to súvisí aj s tým. Áno. Najčastejšie je pomoc tomu človeku pri zvládaní bežných vecí, ktoré v živote sú. Od hygieny, cez krmenie, obliekanie, starostlivosť o lôžko, príprava stravy, môže byť aj uvarenie stravy, upratanie, bežné upratovanie v domácnosti. To sa považuje aj v dnešnej dobe za úkony, ktoré je potrebné spraviť. A ešte nie všetci to tak chápu, že práca je i to, keď sa staráme o toho klienta, keď je tam dohľad a starostlivosť o ten bežný život. Že tam niekto s ním je, že ten klient nie je opustený. Áno. Že dbáme na to,
aby pokiaľ možno v jeho medziach možnosti ešte aktívne žil, že prečíta si knižku, alebo mu prečíta opatrovateľka knižku, porozpráva sa s ním, robí nejaké cvičenia na udržanie. Sú nejaké špeciálne požiadavky, že zahrajte si so mnou karty, alebo ja neviem, prečítajte mi z polovníckého časopisu? Nie, už by som povedal, že u väčšiny klientov nie. Pretože to sa nepovažuje, starostlivosť o klienta takáto, duševná alebo duchovná, sa nepovažuje za službu. Aha. Pretože väčšina klientov berie za službu len to, keď tá opatrovateľka tam pracuje. Áno. A žiaľ, je čas klientov takých, ktorí si myslí, že opatrovateľka je služka. Aha. Hej. Ale to tak nie je. To tak nie je a my sa snažíme aj presvedčiť tých klientov, že to tak ani nemôže byť. Lebo keď to má byť odborná práca a pomáhať tomu klientovi, tak nie len to, že sa naje a že bude v čistom, ale má nejaké duševné alebo sociálne potreby, ktoré je potrebné mu to vlastne zabezpečiť. Aj od toho je tá opatrovateľka. Takže nie len nakrmiť, prebaliť, ale aj porozprávať sa, zahrať karty, zahrať pekseso, človeče, nezlob sa, prezrieť si album, hej, udržať ho, aby aktívne rozmýšľal, konal ešte, hej. To znamená, že aj toto je práca opatrovateľky, aj keď nevždy sa to považuje za prácu. Lebo niektorí, že a čo tam ona bude robiť? Veď ona sa s ním len rozpráva, hej. Ale pre toho klienta je dôležité aj to, aby sa s ním niekto porozprával, aby pospomínal, aby ho motivoval ešte. Prejavilo ňo záujem. Áno. Poďme sa pozrieť na vzťah rodina, klient, opatrovateľka, poskytovateľ. Ako vnímate tento reťazec? Navezuje to na tú otázku, ktorú ste mi položili pred chvíľou. Je dôležitý ten celý ten reťazec, pretože väčšinou je to tak, že ten, kto potrebuje tú sociálnu službu, už si to nevybavuje sám. Lebo kým ešte môže chodiť, môže sa starať, postará sa o seba, väčšinou nepotrebuje sociálnu službu. To znamená, že tá rodina potrebuje vybaviť všetky podmienky, alebo splniť podmienky a vybaviť všetko preto, aby vôbec mohla byť poskytnutá tá sociálna služba. Obráti sa potom na mesto alebo na nás, ako na profesionálnych poskytovateľov tej služby a zabezpečí tú službu pre klienta, pre svojho rodinného príslušníka. A my ako organizácia zabezpečíme vlastne tú opatrovateľku, ten výkonný článok, aby vykonával tú samotnú prácu tam. Takže je veľmi dôležitá komunikácia medzi klientom opatrovateľkou a medzi rodinou a klientom a vzťah toho klienta rodiny k nám. Pretože my sme zamestnávateľ a my určujeme tej opatrovateľke, čo má robiť, ako má robiť a dohadujeme vlastne tie vzťahy. Čo by ste odporúčili rodinám, ktoré predpokladajú, že by v blízkej alebo vzdialenejšej budúcnosti mali sa uchádzať o poskytnutie tejto služby? No, myslím, že rodina by sa mala pozerať dopredu. Viete, keď si niekto chce postaviť dom alebo kúpiť auto, aj keď dnes sú rôzne požičky, ale minimálne dopredu musí pozerať, že chcem to a vidím nejaký cieľ. Takže mala by sa pozrieť rodina aj v akom stave je ten jeho rodinný príslušník a odhadnúť, že budem tú službu potrebovať a včas sa na to pripraviť. Včas, kedy je včas. Môže to byť mesiac, dva mesiace dopredu. Hej? Lebo často sa nám stáva, že starký ochorie, odíde do nemocnice, oni vedia, že zajtra ho majú prepustiť z geriatrie a vtedy začínajú sa zaujímať, že ako sa zabezpečí to opatrovanie pre toho klienta. Čo už je neskoro. Čo už je neskoro. Prídu a povedia, že viete poskytnúť opatrovateľskú službu? Samozrejme, že vieme. Kedy potrebujete opatrovateľskú službu? Zajtra. Alebo niektorí prídu a povedia, že dnes po obede, lebo dnes ho prepustia. A ako dlho bol v nemocnici? 28 dní. Hej. To znamená, že nechávajú ten problém neriešený a riešia ho vtedy, keď ten problém vznikne. Vydanie rozhodnutia trvá zhruba do 30 dní. Hej. To znamená, že vedia odhadnúť, že budeme tú službu potrebovať. Takže by som navrhoval alebo doporučoval všetkým, aby to robili trošku s predstihom, aby rozmýšľali, že čo bude ďalej, nielen keď si chcú kúpiť auto, ale aby rozmýšľali, čo bude ďalej aj s mojím starkým. Lebo uľahčí to im, ich situáciu a budú kľudnejší, lebo budú pripravení na to
že takúto službu treba poskytnúť. Pán riaditeľ, veľmi pekne vám ďakujem za hodnotné informácie. Ďakujem za návštevu štúdiu. Ďakujem aj ja. Vám, vážení televízni diváci, ďakujem za pozornosť. Končia sa dnešné úradné hodiny. Volajte, píšte, mailujte svoje problémy. Radi budeme pomáhať hľadať na ne odpovede. Prajem vám pekný zvyšok dňa. Dovidenia.